Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa webovému vývoju, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Ešte skôr ako sa dáme do levelu menom preklikanie, vám musím povedať, že ak by ste chceli použiť jQuery v svojich projektoch, napríklad by ste chceli písať svoj program v mojom obľúbenom editore Brackets, tak najskôr by ste museli pridať do programu tento riadok. V Code Combate sa toto deje na pozadí. Takže level preklikanie. Interaktívne elementy sú základom webu. Máme urobiť toto tlačidlo klikateľné a keď klikneme na to tlačidlo, tak by sa malo zmeniť jeho pozadie, jeho farba. No a na to použijeme funkciu on, ktorú sme už videli v klasickom Code Combate, keď sme pracovali so zvieratkom. Tam sme mali také udalosti typické pre Code Combat ako zrodenie alebo počutie. Tu sme mali, že pet.on, dajme tomu počuť hír, a nejaký ovládačné udalosti. Tak úplne rovnaká syntaxia aj v jQuery, kde máme nejaký element na stránke, ku ktorému získame prístup. Máme túto funkciu on, funkcia, ktorá sa použije s objektom, sa volá metóda, takže presnejšie môžeme hovoriť o metóde on. A tu máme meno tej udalosti, udalosťou je kliknutie, a tu máme funkciu, meno funkcie, ktorá sa zavolá po vystranení tejto udalosti. Všimnime si, že tu nemáme tie okrúhle zátvorky, ktorou sa funkcia volá. Máme tu iba jej meno. Tú funkciu si zavolá JavaScript automaticky sám. Takže script v tomto tagu dávame náš JavaScriptový program. Najskôr získame na riadku 8 pomocou jQuery prístup k tlačidlu. To tlačidlo má ID takéto. Tento hashtag to je symbol pre ID v CSS. A to tlačidlo máme tu. Takže tomuto atribútu ID v HTML zodpovedá v CSS tento hashtag, a ten hashtag sa používa v jQuery na určenie toho, že chceme získať prístup k objektu, ktorý má ID ten button. No a potom ten objekt si uložíme do premennej button tlačidlo. A keď už ten objekt máme, môžeme s ním pracovať. Zavoláme metódu CSS s atribútmi color, to je meno CSS vlastnosti, a tu máme hodnotu tej vlastnosti modrá. Takže keď klikneme na tlačidlo, tak sa farba písma zmení na modré. No a ešte máme pridať, aby sa zmenila aj farba pozadia. Nastavíme aj farbu pozadia. Tak zavoláme si tú metódu CSS s dvomi atribútmi. Prvým atribútom bude reťazec. To nám určujú tieto úvodzovky s menom CSS vlastnosti. Farba pozadia. Background. A farba. Tá farba dáme si napríklad moju obľúbenú zlatý prúd. No a tu máme tú funkciu on, metódu on. Takže máme objekt tlačidlo a k tomu tlačidlu priradíme funkciu on, ktorá určuje, že keď na to tlačidlo klikneme, tu je meno udalosti,
tak sa zavolá táto funkcia, ktorá nám zmení farbu písma a farbu pozadia. Tu máme CSS, máme nastavené, že zarovnávanie textu v tele je do stredu a máme tu aj predpis pre tlačidlo, ktoré má ID tab button, to znamená pre toto tlačidlo, to má ID tab button. Nastavujeme jeho šírku, nastavujeme jeho výšku a nastavujeme veľkosť písma. Takže malo by to byť hotové, spustiť. Keď klikneme na tlačidlo, farba sa zmení na zlatú, na zlatý prúd. Tak toto bola lekcia, dôležitá lekcia, kde sme sa naučili pracovať s udalosťami. Získame prístup k nejakému objektu na stránke a potom použijeme metódu on s dvomi argumentami. Prvým argumentom bude reťazec s menom udalosti, v našom prípade to bola udalosť klik, a druhým argumentom bude meno funkcie, ktorá sa zavolá, keď táto udalosť nastane.